ľudkovia, čaute. Robíme zás druhé video z druhu, tú čínsku polievku, alebo to skôr asi je to taká cestovina, alebo ja neviem. Dáme si teraz zelenú. Minule sme mali červenú. A toto je chicken. Nejaké kurace niečo. Ale bude to asi tiež nejaké palivé, jak vidím. Neviem, kto vie preložiť, preložte, pošlite nám tu do komentára. Ja neviem, čo to je čínsky, či ako. Zalejeme si to, necháme si to odstať a budeme skúšať, čo to zas máme za... Je to také divné, ja som to ešte nevidel ani... To skadiaľ to, nie, to dáme potom. Jak aj minule, aj to dáme potom. Takže ja to teraz zalejem. Necháme to odstať a urobíme si z toho také cestovinu nejakú. No a teraz ideme ochutnávať nejaké Dipper Worms. Tak toto vyzerá. Sú to nejaké žížalky. Žele žížalky. Zase nejaké kyslé. Po našimi východňarsky chlisty. Nejde otvoriť. Ja som to otvoril. No nechaj tak. No, zober si jednu. To je taký džem, alebo ja neznám. Tak toto vyzerá také, no co to je? Chlista. Chlisty, no. No proste namočíme si to tu. To je také, čo to je? Také sladké daco. No. Nevyzerá to vôbec kyslé. Takže na vás asi hej, ale... Tak. Mám to namočené. Čekajte. 3, 2... Wow. Fuj. Jak kyslé, hnusné. Akože hnusno to je, ale kyslé to vôbec není. Práve to je kyslé. Práve, že to není kyslé. No to je no. No, ja nemám rád kyslé. Ja takú cítim. No dobre, koľko tomu dávaš bodov z 10? Ako. Nie je to tak špatné, ale také 7 z 10. Ja to milujem, takže 9,5 z 10. Tak. Ja také nemusím moc, také kyslé, takže ja by som dal aj 5. No dobre, a ideme na ďalšiu ochutnávku. Tak ideme dávať už, to už máme urobené pekne. Áno, a inak. Ahoj, ja som bol v kúpeľni, som sa kúpal. Som nemusel hovoriť, nie? No už máme to. Bo si šmerdzol, to si sa kúpal. Som povedal na neho. Hlavne, že tebe furt smrdia nohy. Tá šmerdza tu z roboty, pracovne. Kilometr normálne, on je v robote. Hej. Mačka. Jo. Máme tu mačku. Ukáž ľuďom mačku. Jo, poď. Našu kočku. Tu je naša kočka. Cilkoš. Tak. Takže my tam dávame tu to palivé. Asi. Ja som tam dal. Tebe dám len trošku, hej? Dobre, to stačí. Dobre, to stačí. Ja sebe dám si veci. myšlím. Ja sebe dám veci. Jo, ja potom... Co? Tam najmä poráži to, co? No. Dobre, ideme si to zamiešať. Zamiešame. A ja tu ešte mám takto. Ja tu ešte dám... čo to? Dúfam, že to nie sú huby. Neviem ľudia, čo to je. Ale pozrite sa. Taká zmes hrašok,
mrkva, čo to je však také sušené, na čo? To je ešte viac. Hodím to. Ja sa bojím. Tak zamýšame. Tak ja to mám riadne čarné. Ježiš. Pozrite sa. Ale vyzerá to pekne. Akože pekne čarné. Hej. Dobre. Počkaj. A čo to je vlastne? Aha, to je to zelené. A to je hot. Hot chicken flavor ramen. Dobre, necháme si to ešte len trošičku odstať ešte a ideme ochutnať jedno pitíčko. Aby sme potom, kebyže... Aha, minule sme mali to červené. Áno. A toto máme zelené teraz. Takisto nejaká čínska voda. Japonská. Nie, čínska, nie. To sú všetko Čína. No. Japonský, vietnamský, no neviem. Ideme o to otvoriť. Dáme head. Toto je zase divné. Tam je gulička, ne? Tam je kulička. Gulička. Toto tu, vidíte, to je kulička. To by sa vytichlo. Toto tu, červené, dolné, dáme head. Toto tu, čo tam nám zavadzalo, dali sme head. A teraz musíme toto. 3, 2, 1. Si šalený jak tvoj otec. Ne. No to voňa krásne. My sa to musíme utriť, bo príde mama a... Nás zabije. Nej. No, ochutnaj prvý. Ideme ochutnávať tú čínsku vodu nejakú. No. Sladkú. Mňam, to je stýval, to je paráda. Yes. Toto je... Mňam. To je lepšie ako to červené. No. Tak ale ty si predtým necítil tú chuť. Dobre, ideme skúšať tú cestovinku. Dobre, už nepíte, lebo sa pošíkaš moc. No. Takže skúšame. Ty prvý. Ty si jak... Počkaj, nejakú bielu. Treba. Nevidíte. 3, 2, 1. Tak to aj toto také palivé. No není to až také, jak tamto, červené, čo bolo, čo sme... Ale aj toto je také dosť palivé. Akože pali to. Akože ja neznášam čili. Také... Ale pali ma to, ale nie až tak moc, nie? som ti tam toho moc nedal, lebo... Tak... Nedá sa to nabrať, to sa šmika. Tak keď máš tam ešte bolo. Ja palivé mám rád, ale musím mať na to aj chuť. Je to dobré, fajné, výborné to je. Paráda. Mne to chutí. Nie, ale nemusí to byť palivé. Ľudkové. V čínskych obchodách a tak, také, ako, nevidel som to všade v tých čínskych obchodách, ale my sme našli v jednom a je to super. Kúpte si a tak je to výborné. Není to tak palivé, jak to prvé, čo sme skúšali, to bolo moc palivé. Ako. Dobre ľudia, tak. Chceš dať čo ešte povedať? Ešte fakt ako blbci. A chcete si to kúpiť. Tak si to kúpte. Tak, ďakujeme za pozretí. Dávajte lajky, odbery. Čaute. Ahoj.